to 5 sekúnd. Aj Petra si to prespevuje. Štípanie bambusu hlavne tam Rýchlo. Mišo. Ja neviem. Koľko? To bolo iba 5 sekúnd. No. Spánku sa bránim, už noc pátou. Mal by si 2 bodíky, pretože Ačko to dáva 2 body. Má ich len 12 študentov v našom hľadisku. Petra dala inú možnosť aj Fero, 7 a 9. Tak konečne ani jeden. A božský Kája nám to teraz prespieva. Nech sa páči. Jenže potom naší vile chovala se zúvěřile. Asi měla stále klíno, dal se mi do trezoru, ať si dutím a spánku se bráním. Už noc pátou, ale šalený nad tou ztrátou, jen vinu pásný, čeká až úlovek vrátí. Ja som si myslel, že máme 49 sekúnd a to bola 49. otázka. Áno. Až potom prišlo štípanie bambusu, až po tej pesničke. No a na záver tu máme gramatiku zo základnej školy. Vytvorte genitív singuláru od slova nálezca. Po A nálezcom, po B nálezca, po C nálezcovi, po D nálezcu. Genitív singuláru. Pozor, 5 sekúnd. Čo ja neviem. Genitív je ktorý pád? Druhý. Bože, presne, čo sa vám pýta. Bez koho, bez čoho, bez nálezcu. Ty si dal nominatív, Nevadí. Áno, hej. Mišo a Petra za 2 gramatické body na konci a taktiež 82% študentov. Veľký potles pre vás. Úspešne sme to dnes ukončili. Tak ako sa hralo dnes večer? Pomaly. Zjavne, v mojom prípade niekoľkokrát. 49 sekúnd. Limit. Nové pravidlá v našej súťaži. Tak, Petra? Ale dobre, ty si išla ako bolo výborne, to od tretieho zaujímavé. Tam kola je si veľa zobrala. samozrejme typovačky, čo si budeme Áno. navrávať, ale niečo sa dá aj odvodiť od toho, ako je položená otázka. No a Betka, tebe sa ako hralo? Tak ako ľudský mozog potrebuje tréning, aj umelá inteligencia sa stále učí. Ďakujem, že ste ma dnes zapojili do hry poznania. Tak sa opäť tešíme na tvoju spoluprácu o týždeň. No a teraz sa pozrieme na to, ako to dopadlo s našimi 3 hostiami. Pretože Mišo aj Fero, ty tu už vyhrali, že? Obaja ste už boli víťazmi, čo ja viem. Petra má šancu vyhrať pri svojej druhej účasti. Tak kto dnes obsadil 3. miesto a s koľkými bodmi? Tých bodov je 68. Krásne číslo, 34 správnych odpovedí. Fero Joe na 3. mieste. Ďakujeme pekne. Kto je druhý? Vicešampión dnes Michal Hudák. 35 správnych odpovedí, 70 bodov. Zdolanie Fera dnes nestačilo, pretože víťazkou je Petra Bernasovská. Koľko bodov získala? 80. 40 správnych odpovedí. Jeden z najlepších rezultátov v histórii našej súťaže, ale rekord Bibi Ondrejkovej, ten je fantastický. Tá len 3 otázky minula